Mňa by teda zaujímalo aj na druhej strane, aké boli tvoje začiatky v KPMG a či to teda bola tvoja vysnívaná práca, alebo si to predstavoval inak. Som spomínal, že to bol rok 2008, už to pár rokov dozadu. My sme vtedy začínali 1. augusta, čiže v strede leta a celý august sme mali školenia. Viem, že sme tie školenia absolvovali mimo Bratislavy, v lone prírody a s veľmi príjemnými ľuďmi, rovnako vekovou kategóriou nastavených kolegov, s rovnakým takým nastavením mysle. Nielen, že boli školenia počas dňa zaujímavé, ale aj ten večerný program potom s kolegami bol veľmi zaujímavý a s kolegou sa stali priatelia a priatelia, tak to si tvrdí, že na celý život. A to začalo niekde v tých začiatkoch. Ja si pamätám, že nastúpil som do práce a cez deň mám zaujímavé školenie, ktoré je pre mňa a baví ma. V noci sa super zabavím, mám zaplatený hotel, mám zaplatené jedlo a ešte mi za to aj platia, čiže super. Ale je pravda, zase by to povedalo aj B, že potom prišla realita a prvý rok som mal možno 36 týždňov mimo Bratislavy, naozaj veľa cestovania v rámci toho auditorstva a približne 50 klientov, čiže aj potom tam prišlo tej veľa práce, ale toto boli začiatky a spomínam na ne dodnes.